Takže čaute ľudia, dneska vás zdravím ja, Jurgix, a v tomto videu budeme zdolávať ďalší mozgový prešľap a dneskajší prešľap je penalty na slepo. Áno, s tým, že je ten ak nechytí, tak si bude musieť dať takisku modrú, čo sú za mňa najštiplavejšie. It's not. It's not. 111, what's your emergency? Okay, bro. A ak mu chytí, tak ten, ktorý strelal, si bude musieť dať takisku modrú. Takže tak. A sme vlastne na štadióne. Máme tu bránu, troška menšiu ako väčšinou, ale to nevadí. Bude to ľahšie pre brankára, hej? Aby to bolo troška spravodlivejšie. Dobre, myslím si, že nemusím to už moc obkecávať. Ešte poviem tie základné pravidlá a môžeme ísť na to. Takže, jeden bude v bráne a ten bude mať napríklad jasné tričko na hlavu, hej? A samo si dá naopak mikinu a dá si kapucu na hlavu, aby nevidel. Presne tak. A ten druhý kopne nejako po zemi, to je jedno ako, môže aj po výške, ale nemôže to byť napríklad že vinkel a nemôže to byť vôbec silná strela. Takže tak, a ako som už hovoril, ten, ktorý chytí, tak ten, ktorý kopal, bude si dávať takisku, ale zase naopak, ak nechytí, tak si on bude musieť dávať takisku. Takže nemusíme to už moc obkecávať a myslím, že môžeme ísť na... A môžeme ísť na... Pele. Dobre. A môžeme ísť na to. Ideme si strihnúť, kto prvý pôjde do brány. A ideme po troch. Takže ten, kto prehrá, ide do brány. Áno. Takže. Oh, Yes. Dobre, takých sa načínajú. Akože, budeme tu dovtedy asi, dokedy ich nevynímame. Ich tam dosť. A voňajú skvelo. Snad to nebude až moc palivé. Takže idem prvý ja a Samo ide kopať. OK. Samozrejme, testovali sme, či nevidíme, a ja nevidím, ani Samo nevidí. Takže môžeme na to. Poď! Dobre. Potom, po tých troch penaltách, vždycky potom až budeme si dávať takisky. OK. Takže tak. Zatiaľ mám môžem. jednu. Dobre. Hore. Jeden. Dva. A tri. Dobre. Zatiaľ pohoda. Pome. Dobre. Počkaj, dobro som. Dobre. Máš mikrák? Máš, dobre. Nevidíš nič. Nie, nič. Poď. Ja som myslel, ja som debil. Tretia. Ja mám jednu. Jedna, hop. Mám dve. Jedna. A sú to mňa výborné, kamo, ja milujem tieto takisky. Druhá. Ako ich hodnotíš? Cítim. No poď ty, ušoplesk. To je házel. Ty debil. Na video, hej! Už to začína trochu štipka, no? Dobre, choď. Debil. Ježi. Ja mám jednu.
No potem... A samo ma dve. Daj si ju hneď? To nie je také, že postupne. Pekne hneď, jak zoberaš. Kámo! Že som sa vlastný. 3. Idem. Kámo. Kámo, prečo vždycky myslí? Myslel? Alebo dal? Nie, dal, ale troška silnejšiu. Nevadí. A ja som si dal vtedy silnejšiu. No tak to je vyvážené. Dobre, ja si dávam zase jednu. Lebo som to je retardovaný. Dobre. No, nie! Oh. Kámo, čo? Dobre. 2-1. Yes. 2. Nice. 2 si dal? Mhm. Okay. Budem mať potom modré huby. To inak. No, ideš. Nie! Nie! A to bolo takto, kamo, takto. Prosím, 3. 3. Čo? Oh, yes. To keby si nechytil, tak padne. Konec na to sadol. A ty predtým si čo takú nechytil? Ty sa ti dal úplne pomalu. A ticho. To bolo ešte pomalšie ako táto doslova. Na kameru. Isaac, čo si skúšal, ha? Ale už sa s tebou neserem. Nie! Máme. Joj. To je hajzel. Prosím. Úplne nešetrím. Hej. Čo tam hovorí? Samojenke. Yes! Ball goal! Na! Nie! Nie! To je jedna a to sú dva. Pekný. Kámo, škoda! Mám dve. Posledné 2 kola. Yes, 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 yes. Ah.
Dobre, ja si dávam dve. A ja jednu iba. Yes. Buď ja chytím, alebo samo. Alebo samo strelí. Nice. Yes! Tak nedám, no. Ja som mal prvé 3, mám aj posledné prvé. Mám aj... Proste posledné 3. Samo pije vodu, hej, podvádzanie. Ja ho zbijem. Musíš natáčať takéto. Či. Kurva. To čo bolo? Nevrchrák. A tu je. Yo! Aj ja. To čo? GG's. Yes. Ja som to nenahral. Končí. Čaute ľudia.